Ale často sú to malé drobnosti, ktoré dokážu v tejto senzitívnej dobe ľudí doslova vytočiť do nepríčetnosti. Ešte viac sú nervóznejší. Premiér Robert Fico zostáva vo funkcii. Poslanci ho neodvolali z postu predsedu vlády. Nechajte ju! Pustí to! Pustí! Nehambite sa! Teraz sú podstatne háklivejší na všetko, úplne na všetko. Dobrý večer, pán Fico. Prišli vás pozrieť vaši občania. Ak o tom neviete náhodou, my sme hladní a hľadujeme tu, lebo nás ožobračujete. Tak vidíte vole ako chlap a postavte sa národu a povedzte nám, dokedy nás budete okrádať. Je iná atmosféra, aj tiež keď idem medzi ľudí teraz, tak som taký opatrnejší. Mám také veci, že niekedy mám strach, aby ma nikto nezastrelil. Dobre? Rozumiete, čo teraz hovorím? O také peniaze ide. Toto ja v tomto okamihu považujem za najpodstatnejšie. V tomto je naša najväčšia zodpovednosť politikov v tomto období, aby sme túto krajinu udržali v kľude. Pretože inak sa to nedá.